Erbovú listinu pre Kežmarok vydal král Matej 13. júna na deň svätého Antona roku pána 1463 v Budine. Los Matias dei Gracia Rex Hungariae, Dalmácie, Kroácie, etc. Memorie Commendamus a tak ďalej a tak ďalej. Takto začína slávna erbová listina slobodného kráľovského mesta Kežmarku. V jednoduchom preklade my, král Matej, pretože my sme hovorili, ako používali plurál, nie ja král Matej, ale my, král Matej, král Uhorska, Chorvátska, Dalmácie, etc., to znamená a ďalšie tituly, dávam na vedomie, alebo môžeme to aj tak preložiť, že aby ste si uložili do pamäti tento môj príkaz, toto moje rozhodnutie, že Slobodnému kráľovskému mestu Kežmarku udeľujem nielen právo používať erb, ale aj právo pečatiť listiny červeným voskom. Ako vidieť, je tu plno textu, ale najlepšie na tom je, že v tom texte sa vôbec neopisuje ten erb, ako by mal vyzerať, nakoniec na čo. Však on je zobrazený. A hneď máme prvú zvláštnosť. Keby sme pozerali erbové listiny miest, ani na jednej na území Slovenska by sme nenašli vyobrazenie erbu v strede, ale obyčajne bývali v ľavom hornom rohu. V rámci Uhorska ešte jedno mesto má erb v strede, Kőszeg, ale samozrejme nie na území Slovenska. Zaujímavé je aj to, že vysvetlenie tohoto erbu je také rôzne. Pokúsime sa opísať teraz samotný hlavný erb. Je naň viacero vysvetlení. Začneme s tým oficiálnym. Koruna, slobodné kráľovské mesto, skrížené meče, pripomienka práva meča, a dolu tento kvietok by mohla byť obyčajná heraldická rúža. Len od rúže je to trošičku také vzdialené. My máme ešte inú možnosť vysvetlenia. Koruna, snáď pripomienka udelenia mestského práva kráľom Belom IV. V roku 1269. Skrížené meče by mohli pripomínať osadu svätého Michala, ktorú tvorili strážcovia hraníc s blízkym Poľskom a vôbec strážcovia veľkej obchodnej cesty spájajúcej Orient so severom Európy. A táto heraldická rúža by mohla byť pripomienkou zase na osadu kolonistov, saských kolonistov, ktorí mali dedinu svätej Alžbety. A svätá Alžbeta bola veľmi zaujímavá žena, ktorá pomáhala chudobným, jej muž zase nechcela, aby pomáhala chudobným, raz im niesla v košičku jedlo a keď jej povedal manžel, že ukáž, čo to tam máš, čo nesieš, tak odkryla košiček a našli tam iba tie ruže. No a ešte zaujímavejšie možno je vysvetľovanie tých 4 pásov. Tieto pasy pôvodne sú červeno-strieborné, žiaľ, strieborná farba tak skorodovala, že všetko, čo je tu čierne, je pôvodne v origináli strieborné. Čo to je? Je to pripomienka 4 kežmarských osád, čiže osady svätého Michala, osady pri kostole svätého Kríža, pri kostole svätého Petra Pavla, o ktorom teda máme veľmi málo a je to čiste len tradícia, alebo ešte je to 4. osada saských kolonistov. Alebo sú to 4 kežmarské rieky, Poprad, Ľubický potok, Biela voda, potom by mohol byť Tvarožniansky potok alebo Zlatník. Nevieme, čo je pravda. Fakt je, že tento krásny
erb a vôbec táto krásna listina je originálna, bola na viacerých svetových výstavách, dokonca ešte aj v Paríži, kde bol podobne kríž hlavného oltára, baziliky svätého Kríža, a patrí určite k pamiatkám, ktoré sú u nás najvzácnejšie. V Kežmarku bolo vyše 40 organizovaných cechov. Po niektorých dokonca boli nazvané ulice. Kušnieri nemohli žiť v meste. Prečo? Pretože ich remeslo smrdelo. Keď sa učeň po 2-3 rokoch vyučil za tovariša, tak musel prejsť krstom. Bolo to dosť také nebezpečné. Niesli cechovú ládu. Cechová láda to bol akýsi oltár každého cechu. No, pochodoval. To koryto ešte malo na predku nejakú drevenú hlavu koníka. No a každý mal z toho veľkú srandu. Potom išli aj nejakí bubeníci, pišťalkári. No a tak sa bavili. Kazmark, Gizmark, Tyroporium, Setňa, Veteroforum, a všetko je to isté. Totiž Kežmarčania asi sami nevedeli, ako volajú svoje mesto, alebo lepšie povedané, ako si ho prepíšu. Podarilo sa mi nájsť 250 variantov názvu Kežmark.